dnešnej relácii sa spolu pozrieme na úvod pstruhovej sezóny. Odskočíme si do Skalice na 24-hodinové kaprárske preteky a tak trochu netradične sa ponoríme nielen za rybami, aj pod vodnú hladinu. Dátum, ktorý svieti v kalendári asi každého milovníka lovu pstruhov. Tento rok pripadol na nedeľu a my sme nemohli chýbať. No a ako to celé dopadlo? Už prvé pohľady hovorili o tom, že ani zďaleka nie tak ako minulý rok. Presne pred 12 mesiacmi nebolo žiadnym problémom vidieť na každom kúsku trepotajúce sa úlovky. No a dnes? Bieda. Po krutej zime tečie stále pomerne veľká voda, kvôli ktorej nemohli byť nasadené nové pstružie posily. Vlastne mohli. V priebehu niekoľkých hodín by však odplávali dole prúdom a tak by celá snaha vyšla na zmar. Situáciu zachraňujú aspoň menšie potočáky. Je vám táto situácia povedomá? Bodaj by nie. Podľa našich informácií bola navlas rovnaká v mnohých našich pstruhových revíroch. Dnes to skrátka nemá cenu. Aj napriek tomu to však nevzdávame a pomaly sa presúvame proti prúdu. Neďaleko stretávame jedného z našich priateľov. Nedarí sa ani jemu. Nástrahy, ktoré používa, sa od tých klasických v mnohom líšia. Gumené nástrahy často prečia aj nástrahy klasického charakteru, ktoré už sme spomínali. To sú tie bliskáče a rôzne iné druhy. Pretože často sa stane, že prejde niekoľko rybárov s bliskáčom alebo s woblerom alebo s podobnou inou nástrahou a miesta odchádzajú bez záberu. Prečo ich teda nevyužívajú viacerí? Ťažká otázka a asi ešte ťažšia odpoveď. Mnoho našich rybárov skrátka nemá chuť skúšať nové veci. Ak však hodláte oklamať poriadneho pstruha, pozorne počúvajte. Je síce pravdou, že pre pstruhy čerstvo nasadené sú tieto nástrahy veľmi lákavé a úspešné, avšak pre pstruhy, ktoré sú zvyknuté na prirodzenú potravu a dobre ich poznajú, potrebujeme použiť niečo novšie, čo ešte nie je okúkané. No a tým novým sú práve gumenné nástrahy rôznych tvarov. Tieto nástrahy sú z veľmi jemného materiálu, veľmi dobre vo vode pracujú a tým rybu dráždia k agresívnemu útoku. A kedy ktorú farbu použiť? V tomto prípade platí staré zaužívané pravidlo. V čistej vode jemnejšie a v prikalenej naopak jasné, dobre viditeľné farby. Pri používaní týchto gumených nástrah sa vôbec nebojte vyskúšať farby, ktoré nie sú vôbec štandardné, nepripomínajú absolútne žiadneho živočícha, ale svojim pohybom, predovšetkým pohybom, dokážu rybu vydráždiť k záberu. Vedenie týchto nástrah je tak trochu špecifické a líši sa podľa toho, aký druh nástrahy si zvolíte. Pokiaľ klasické twistre alebo napodobeniny rybiek, stačí klasické trhané ťahanie, či už po prúde alebo proti nemu. Úspešné je aj nahadzovanie kolmo na prúd. Iné je to v prípade gumených hráčikov. Tých je ideálne viesť tak, ako keď muškár loví na dlhú nymfu. Nástraha sa musí skrátka voľne prevalovať po dne. Pri používaní týchto gumených nástrah používame jigové háčiky, pri ktorých ťažko môžeme hovoriť o nejakej ideálnej gramáži. Gramáž týchto hlavičiek treba použiť v závislosti od veľkosti vody a sily prúdu, ktorú momentálne lovíme. Dnes je to bohužiaľ o nástrahách bez rýb. Aj také bývajú rybačky. Nakoniec poznáte to určite asi aj sami. V tomto prípade zohráva najväčšiu úlohu sama príroda. Veľká voda, totiž hlavne v riekach, znamená abnormálny prísun prirodzenej potravy. Malá rada na záver. Ak sa rozhodnete vydať sa na lov s takýmito gumičkami, očakávajte nielen razantnejšie zábery, ale tiež istejšie záseky. Pstruh totiž nemá žiadny problém dostať ich do papule naraz. Naopak, výhodou jigových háčikov je zas fakt, že pri ulovení menšej ryby ju môžete pustiť s minimálnym poškodením ako pri použití trojháčika. Pri love pstruhov ešte chvíľu zostaneme. Ukážeme si ďalšiu lahvotku na oklamanie aj tých najopatrnejších rýb.
V našich vodách je momentálne nakladené obrovské množstvo žabých vajíčok a dá sa očakávať pri tomto oteplenom počasí, že každú chvíľu začne to veľké liahnutie žubrienok. Aby sme sa trafili pstruhom do chuti, naviažeme si žubrienku, ktorú môžeme viazať vo veľkosti od 15 až do 35 mm. Pretože sa jedná o mokrú mušku, základné vinutie bude olovom. Ja použijem olovený drôt o hrúbke 0,9 mm. Chvostík si vytvoríme z peria marabu. Pokiaľ nemáme marabu, tak stačí aj páperie z hociakého tmavého pera, ktoré je dostatočne jemné, aby dobre pracovalo pod vodou. Chvostík nemusí byť nejaký veľmi dlhý, stačí tých 15 mm. Chrbtovú časť, teda tú, ktorú my najskôr vidíme, bude tvoriť polyfém, fenová hmota, ktorá nám vytvorí práve tú oblinu na chrbte, takú polgulatú, ako bude to vyzerať presne teda ako tá žubrienka. Treba ho priviazať dostatočne pevne, aby sa nám potom nestalo, že by sa nám zosunula tá chrbtová časť na brucho. Nemusíme sa báť použiť aj hrubšiu tú penu, pretože ona sa poddá a v podstate my potrebujeme mohutnú tú hlavu takú, aby to vyzeralo teda ako žubrienka. Na takto podviazanú penovú hmotu si nadabujeme brušnú stranu tielka. Ako základ toho podvinutia použijeme tento čierno-hnedý antrón s lesklými vláknami. Výhodou práve je, že pri viazaní tejto žubrienky, že všetky žubrienky sú skoro rovnakej farby, takže nemusíme viazať veľa druhov tejto nástrahy. Dovinieme tielko, vidíte, že sú tam ligotavé vlákenka. Ukončíme teda pri hlave, zaistíme uzlom. A poslednou fázou už bude vytvorenie samostatnej tej hlavy. Dostatočne pevne natiahneme, aby sa nám tá pena obalila na to tielko. A dostatočne pevne zaistíme. Volíme radšej trošinku hrubšiu niť, aby sa nám pri tom silnom ťahu neroztrhla, pretože by sme v podstate prišli o celé to viazanie. A ďalšia vec, čo by sa nám mohla stať, že príliš tenkou niťou by sme mohli odstrihnúť tú penovú hmotu, čo by teda neurobilo dobre. A v podstate máme veľmi rýchlo hotovú umelú mušku, ktorá v čase toho liahnutia žubrienok je veľmi, veľmi účinná. No a pod vodou si ju ukážeme, ako pracuje ten chvostík. V podstate na tej žubrienke nepracuje nič inšie, len chvostík, aj keď je živá. Struhová sezóna odštartovala. Tá kaprová je už na dohľad. Kedysi sme mohli o kvalitných kaprárskych pretekoch iba snívať. A ak vôbec, dočkali sme sa tak akurát tých klasických gulášových. Dnes je situácia iná a aj vďaka tomu, že neustále vznikajú ďalšie a ďalšie vody s osobitným režimom lovu, môžeme si k tým našim kapríkom sadnúť oveľa skôr. Presne tak sme to urobili aj my a v polovici apríla sme spolu s mnohými ďalšími nahadzovali na jednom z rybníkov v Skalici. O tom, že kaprárina je asi najobľúbenejším rybolovným spôsobom našich rybárov, niet pochýb. Nakoniec stačilo prísť. Svätý Peter sa na rybárov zrejme za niečo nahneval a tak dlhé hodiny vládol všade dážď a blato. Myslíte si, že to niekoho odradilo? Prúty zostávali neustále nahodené, akurát, že sa viac debatovalo v prístrežkoch či obytných prívesoch. Zdravíme ryby, ryby. Prvý aj deváty. Aj rybičky. No a ryby? Niekomu brali, iní sa zas pozerali, ale tak to už chodí. No a tí šťastnejší. Situácia na druhý deň ráno bola už o poznanie lepšia. Nielenže sa počasie umúdrilo, predvádzať sa začali aj pekné ryby, z ktorých tie najväčšie mierili k hranici 8 kg. Každý úlovok znamenal poctivo vydretý bod
a akákoľvek strata mohla znamenať prepadnutie sa vo výsledkovej listine. A že šlo naozaj o veľa, to nakoniec dokazujú aj nasledujúce zábery. Dobre, nič sa nestalo. So Skalicou sa teda lúčime s humorom a prianím, aby sa počasie na budúci rok umúdrilo. Nakoniec aj tie najlepšie rybárske pochúťky chutia lepšie, ak na oblohe svieti slnko. Dobrý deň, vitajte pre zmenu pod vodou. Som stála rybárska služba. Nie, nelakajte sa. Tu pod hladinou všetkých revírov nášho Slovenska som preto, aby som vám pomáhal. Neveríte? Moje vysunuté pracovisko je zariadené naozaj luxusne a poviem vám, keby nie zimy, žilo by sa mi tu kráľovsky. Vždy v decembri je tu trošku otupno. Predsa len, byť na Vianoce sám nie je boh vie čo. Ešte, že mám stromček. Ale nie, na toto som vás sem nevolal. Rád by som vás previedol mojim pracoviskom. Ide mi totiž o vašu dôveru. Môžete si byť istí, že ja vám dám tie najsprávnejšie informácie o tom, ako a kde berú ryby. Mám aj pomocníkov. Oni sú z ríše rýb a tak sú nenápadnejší. No a na akom princípe naša informačná kancelária funguje? Je to jednoduché. Sme kompletne vybavení na správy všetkého druhu. Vďaka výkonným terénnym autám sme schopní byť kedykoľvek na mieste činu. Trebárs aj v Trsti na opačnom brehu. Tam, kam naopak nemôže motorizovaná jednotka, dostaneme sa super výkonnými odľahčenými bicyklami a aby boli všetky informácie vždy čerstvé, sme napojení na centrálnu rybárskú kanceláriu s vlastnou internetovou sieťou. Neveríte? Stačí zadať CtrlFish F1 a ste u nás. Kde? V podvodnom svete, kde každý záber rýb dokážeme predpovedať. No a ak nemáte internet, nič sa nedeje. Našim hlavným informačným kanálom sú totiž staré, dobré telefóny a tie zlíhať nezvyknú. Haló, ešte ste tam? Stačí iba vytočiť správne číslo 090 ryba a sme tu iba pre vás. Ako práve berú? Priam vynikajúco a so zvyšujúcou sa teplotou vôd sa to lepší a lepší. Poponáhľajte sa a ja sa zatiaľ nadýcham čerstvého vzduchu. Dnešnú úlovkovú súťaž štartuje rovných 100 cm dlhý a 12 kg ťažký amur Jakuba Huserku z Trenčína. Až 2200 g ťažkého a 52 cm dlhého lieňa ulovil na medovú pufu v Liptovskej Mare Peter Nikov mladší. Šťastie pri žrebovaní sa tentoraz usmialo na Enrika Slobodu z Bratislavy. Za fotografiu jeho 68 cm dlhého a takmer 7 kg ťažkého kapra mu posielame feedrový prúd RRR Beetle. Peter Nikov starší z Dúbravy od nás získava za svojho 13 600 g ťažkého kapra z Liptovskej Mary rybársky nafukovací čln Fish Hunter 250. Tretia cena v poradí poteší pre zmenu Martina Jurčinu z Ružomberka. Je ňou skladacia rybárska stolička Essox. Šťastnému lovcovi k nej pomohol takmer 70 cm dlhý a 3900 g ťažký pstruh dúhový. Videofilm na DVD Kaprársky maratón Liptovská Mara 2005 od nás získava Andrea Šmátralová zo Šoporne. Na feeder sa jej podarilo zdolať tohto 80 cm dlhého a rovných 6500 g ťažkého zubáča. Kniha Kaprársky maratón Liptovská Mara 2005, to je odmena pre ďalšieho výhercu. Tento raz je to Peter Vyzičkanič z Topolčian. V rieke Nitre ulovil jalca s mierami 61 cm a 3740 g. A aby toho nebolo málo, pridávame poloročné predplatné populárneho rybárskeho časopisu Ryby, rybky, rybičky. Získava ho od nás Marian Luža z Bratislavy, a to za 82 cm dlhého zubáča a o 3 cm dlhšiu šťuku. Gratulujeme. Vy, ktorí ste dnes nevyhrali, nezúfajte. Nadeľujeme každé 2 týždne a už najbližšie odmeníme domáci videopríspevok. Takže fotografujte a filmujte aj naďalej. 1000-korunová prémia či nádherné vecné ceny čakajú možno práve na vás.
Naša adresa zostáva aj naďalej nezmenená. Ryby, rybky, rybičky, Veľkonec Palská 17, 971 01 Prievidza. Mnoho vašich úlovkov na fotografiách nám nedovoluje zostať nečinne sedieť, a tak balíme a vyrážame k vode aj my. Vlastne je to iba jeden z dôvodov, prečo smerujeme dole na juh Slovenska. Je 21. apríl a o pár dní štartuje feedrová liga. No a ak chceme hneď k prvému kolu pristúpiť naozaj zodpovedne, je treba vyraziť na tréning. Stačí hodinka reskej jazdy a sme na mieste. Slnko asi poprvýkrát v tomto roku naozaj pečie a naše fídre už netrpezlivo krčia špičkami. Bežné prípravy na lov pozná asi každý rybár, a tak vás s nimi nebudeme zaťažovať. Rovnako tak predzápasovú nervozitu, keď sú aj tie najväčšie očká prútov odrazu strašne malinké. No a prečo tréning? Mnohí takéto predprípravy tak trochu podceňujú, a to je naozaj chyba. Tak ako v každom inom športe, aj tu platí jedna zásadná vec. Bez tréningu nie je úspechu. Nakoniec svoje by o tom vedeli rozprávať naši plavačkári či iní vrcholoví priaznivci rybolovu. Podstata celého tréningu spočíva v jednom. Zistiť, ktorá príchuť, zmes, jej farba, ale tiež veľkosť háčika, hrúbka nadväzca, spôsob montáže, ale i samotná nástraha funguje v danej vode najlepšie. Práve preto volí každý z nás inú vnadiacu zmes a tiež odlišné nástrahy. Niekto čisté kostné červy, iný zas obyčajný burizón a výborné sú aj kukly. Samotnú zmes je potrebné pred používaním dôkladne preosiať. Rozdrobia sa tak všetky nežiadúce veľké kusy a celá pochúťka sa výborne prevzdušní. Hotovo. A aby sme nezabudli, do prehľadov o úlovkoch pribúda jedna z prvých tohtoročných vychádzok. Môžeme začať. A propos vlasce. Kým pre bežného rybára je, dajme tomu, priemer 0,20 a 0,25 stotín milimetra takmer rovnaká záležitosť, na pretekoch rozhodujú častokrát práve stotiny milimetrov. No a vy, ktorí ste už skúsili viazať mikroháčik na priemer 0,8 stotín milimetra, viete, že to nie je žiadna slasť. Zásoba v nadiacich košíkov je na prvý pohľad možno trochu prehnaná. Ibaže dôležité je tiež zistiť ideálnu gramáž tejto pomôcky. Ak ste už čakáte na úlovky, veru čakali sme aj my, a ak máme byť úprimní, naša taktika nám spočiatku príliš nevychádzala. Po dlhej chvíli, keď sa špička fídra ani len nepohla, prišli na rad malé rybičky. Vravíte si, to nič nie je? Nuž tak teda vedzte, že práve takéto, v úvodzovkách kusy, neraz vyhrávajú nielen naše domáce preteky, ale i svetové šampionáty. Aby sa tak stalo, musí byť oko s rukou zohraté na viac ako 100%. V opačnom prípade jemné šklbnutia premeškáte. Čo poviete? Zdá sa vám to príliš komplikované? Verte, že natoľko až nie je. Na pretekoch to možno dopadne úplne inak. Ibaže tréning je tréning. Z čiernej vody mierime k brehom rieky Nitry. A dôvod? Taká tá klasická sezóna, na ktorú čaká väčšina rybárov, teda sezóna na stojatých vodách je ešte dosť ďaleko, je koniec apríla a mnoho rybárov vysadáva stále doma s tým, že nedá sa ísť na ryby, lenže každopádne je to milná predstava. Na Slovensku máme mnoho veľmi dobre zarybnených riek a myslím si, že sú medzi rybármi dosť nedocenené. Momentálne má tá voda na mieste, kde sedíme, približne 12 stupňov. Hlasia pekné počasie, čo znamená, že malo by to každým dňom síce potroške, ale stúpať. No a
Toto je práve čas, ktorý je taký optimálny na lov na tej rieke. No a my sme sa rozhodli stráviť na tomto mieste celé 4 dni. Prvoradým základom pre úspech, a nie len teraz na jar, ale takisto aj v lete alebo na jeseň, je výber lovného miesta. Pokiaľ niekto tvrdí, že základom úspechu je zázračná nástraha pri háčiku, neviem, nechcem nikomu tento názor brať, ale myslím si, že je absolútne scestný, pretože už mnohokrát sa mi potvrdilo, že tá ryba, pokiaľ bolo vybrané dobré miesto, bolo úplne jedno, či som tam dal boilies kupované v obchode, alebo to bolo, myslím si, že vysokokvalitné boilies robené doma, úplne od základu, od základnej zmesi, alebo či som tam dal klasickú kukuricu alebo hrach, cícer, to je jedno. Otázkou teda zostáva, ktoré miesta budú pre toto obdobie tie najideálnejšie. Voda sa najskôr prehrieva na tých pličinách, čiže od toho sa môžeme odrážať, ibaže zase je to špecifické, pretože není revír ako revír, respektíve aj v tomto revíri, kde sa práve nachádzame, je to tak, že určitý úsek je na lov možno ideálny, potom príde niekoľko 100 metrov, možno niekoľko kilometrov, ktorý je vhodný, ale nie teraz na jar. Ideálna hĺbka by mohla byť niekde okolo 3 metrov, možno až 4. Hej. V tomto mieste to koryto je v tých 4 metroch. Áno, pokiaľ bude svietiť slniečko, bude teplo a bude teplota stále stúpať, tak dovolím si tvrdiť, že kľudne polmetrová voda bude efektívna na 10-kilové ryby úplne bez problémov. Kto to už na rieke zažil, vie, o čom hovorím, že tam nie je problém, pokiaľ je to miesto nerušené, nie je tam veľký rúh, nechodia tam rybári veľa, tak nie je žiadnym problémom vidieť ryby pomaly okolo 1 metra s hmotnosťou často presahujúcou 10 kg, vidieť úplne plitkej vode, kde im doslova trčia chrbty. Ak však prichádza ochladenie, ryba sa opäť stiahne do hlbších partií. Rieka má jednu výhodu v tom, že tie jarné vody, aj keď vyzerajú hrozivo, majú svoj zmysel, pretože ten veľký prúd premie to dno, tie mŕtve nánosy odniesie preč, ostáva čisté, v ktorom sa opäť začína rodiť každú jar život. Z tohto dôvodu sa teda netreba báť loviť aj v prúdnejších úsekoch. My sme sa rozhodli zvoliť si rovno dve miesta. Jedno z nich sa nachádza iba 2 metre od brehu na pieskovej lavici v hĺbke 3 metrov a druhé priamo v korite, hneď za spadnutým stromom. Budú úspešné. Pre všetkých, ktorí teda nevlastnia ten echolot, by som odporučil jednu veľmi jednoduchú, veľmi lacnú a pritom veľmi účinnú vec na vyhľadávanie lovného miesta. Základom celého systému je plavák, určite nevyhovujúci na lovry, pretože má naozaj veľký výtlak. Celý systém je úplne jednoduchý. Ten plavák má na spodku obratlík a na vlasec alebo na šnúru na údici navlečieme najskôr olovo a následne na to uviažeme za obratlík plavák. Hej. Po nahodení dosadne to celé na dno a teraz na väčšine prútov je to tak, že od držiaka navijaka po prvé očko je zhruba 50 cm vzdialenosť, približne plus minus. Každý si to na tom svojom prúte odmeria. Čiže pokiaľ ja to stiahnem a cítim, kedy už pritiahnem ten plavák k olovu, ktorý leží na dne, viem, že je to na spodku a teraz od navijaka po prvé očko posúvam a počítam tie dĺžky. Samozrejme plavák vystúpa hore a viem plus minus 5 až 10 cm určiť, aká je tam hĺbka. Postupne to poťahujem po dne a takto si vlastne presondujem celé dno. To však ani zďaleka nie je všetko. Jedna vec je perfektne si presondovať to dno, celý ten revír, a druhá vec je začať s nejakým vnadením. V tomto období je to dosť zložité hovoriť o nejakom extra rozožraní rýb, pretože všetko je závislé od počasia. Ak je 3-4 dní pekne, ryba sa aktivizuje, začne nám nabiehať na to krmenie a naraz príde ochladenie o 5-6 stupňov, ktoré v lete neurobí veľký problém. V lete, keď má voda 25 stupňov, dajme tomu, a klesne na tých 20 do 21, povedal by som, že je to v mnohých prípadoch ešte lepšia možnosť, respektíve lepšia situácia nastáva vtedy a ryba začína brať viac. Keď to teraz na jar je to dosť citlivé. Tam je veľký rozdiel, či má voda 12 stupňov, alebo 9, alebo 8. Do vody teda dopadajú prvé boilies. Zajtra ďalšie a pozajtra opäť. Čo povedem na záver? Uvidíme. Strávime tu 4 dni, čo si myslím, že je
je už doba dosť dlhá na to, aby sa teda nejaké tie výsledky ukázali, niečo sa pochytalo. Či sa nám to podarí, ťažko hovoriť. Je tam jedna vec je, či rybár urobí všetko preto, aby chytil, druhá vec je, či nájde to správne miesto, tretia vec je, či tam dá k háčiku to, čo má dať, ale stále je nad nami ten svätý Peter a iba ten sa rozhodne, či teda niečo chytíme alebo nechytíme. Uvidíme, čo všetko nakoniec vyskúšame a s akým úspechom. Prezradíme vám to už v najbližšej relácii. Veríme, že to bude stáť opäť za to.